die 3 Minuten do štartu dostihov, noch 3 Minuten bis zum Start. Už len necelé 2 minúty do štartu jedného z dnešných vrcholov, ale dĺžka dráhy sa posúva na strednú vzdialenosť. Štartovacie auto je v oblúku. Posledná minúta do štartu, noch eine Minute bis zum Start. Cena hypodromu Bravantice na trati 2140 metrov, autoštart do 25 000 korún. Zo sedmičkou aktérov pre trojročné a staršie kone a v solidnom tempe dopredu ide Robert Plečaker v súke Derby víťaza Von Baron. Na druhej pozícii potom Moriar Boko s Pavlom Vávrom, tretí je slovenský zástupca Top Secret J, ktorého pre stajňu Plejada Stables HTC Drženice vedie David Dobrovoľný. Na štvrtej pozícii potom Lenard, zostane Sochore Serozo Lenovo Sákovič. Nasleduje dvojička koní od bariéry Mertur z Trocentra, ale za materkou Alenou Trzovou a je tam aj Moriar Boko s Pavlom Vávrom, zostane Vávra Chropine 2. No a na poste pola striehne favorizovaný Brave Lavin, zostane Bright Horses and FFF Stables v súke s Lorencom Girinkesom. V čele zatiaľ v nie vysokom tempe nemecký zástupca Von Baron, zostane Georg Plečacher, víťaz vlanejšieho klusáckého derby tu v Bravanticiach. Na druhej pozícii stále zvonka, ale nevýhodnou druhou stopou Leroy V, zostane Vávra Chropine so Zuzanou Vávrovou, lepšou stopou potom pri bariére Šetri Sily, na tretej pozícii slovenský rekordér Top Secret J, ďalej potom zvonka sa už posúvajúca Moriar Boko, takisto čakáme na útok Brave Lavin, ale ešte do cieľa veľmi ďaleko, konkrétne kilometr a 100 metrov. Teraz pred tribúnami môžete povzbudiť kone potleskom do záverečného okruhu, nastupuje zvonka Brave Lavin, ale pri bariére stále s náskokom Von Baron, nemecký host, a na druhej pozícii už je Moriar Boko, Top Secret J stále tretí a
vedľa neho sa objavuje Lenard, zvonka potom bude rozdávať metre favorizovaný Brave Lavin, taká je situácia pri vybiehaní na protiľahlú stenu, zdá sa, že odpadajú dva kone, konkrétne Leroy V a takisto Mertur. Na protiľahlej stene sa tempo zvýšilo, stále je to však Von Baron pred Moriah Boko, na tretej pozícii Top Secret J a už sa tam dostáva aj favorizovaný Brave Lavin. Táto štvorica sa odtrhla od zvyšku poľa, ktorý vedie o samote na 5. pozícii Lenard, za ním potom Leroy V a ešte Mertur, ktorý už slabne. Záverečný obľud, stále je to praktického štartu Von Baron, zatiaľ dnes iba tento systém prináša ovocie, ale rúti sa tam ešte Moriah Boko a zvonka Brave Lavin, ktorý ale rozdáva metre treťou stopou. Naopak príkladne pri bariére celé dostihy režíruje na tretej priečke Top Secret J, pred nami je záverečných 200 metrov, je to stále Von Baron, rodí sa nemecký úspech, ale snaží sa ešte Pavel Vávra a takisto Top Secret J hľadá priestor a zvonka Brave Lavin, nádherná koncovka, stále je to Von Baron, ale útočí Top Secret J, Top Secret J alebo Moriah Boko, Top Secret J víťazí pred Moriah Boko, tretí Brave Lavin a štvrtý Von Baron. Dekorácia víťazného konia, Top Secret J a v súke David Dobrovoľný, ešte môžeme kolečko, fotografia aj s rodinou, nechýba ani Jaroslav Dobrovoľný, prezident Českej kuchárskej asociácie, otec víťazného jazdca. David Dobrovoľný, súke Top Secret J aj zrekapituluje dnešný priebeh rozdielov, ktorý odvodil derby víťaz Von Baron, takže bolo to naozaj kvalitne obsadené pole. Moriah Boko zvonka druhá a napokon sa to na bariére otvorilo. Kedy ste začali veriť, že to môže stačiť na víťazstvo? Na začátku cílové roviny, když jsem viděl, že kuň má ještě dost cíl, tak jsem věřil, že by mohl zabojovat o vítězství. Jinak přes dostih jsem tam seděl, jak říkal kolega Morozov, jako v teplej vaní. A nakonec to vyšlo. Tak... Pozdravujeme Pavla Morozova, ktorý nemohol štartovať, nerobil si tento rok licenciu, ukončil kariéru, ale má veľkú zásluhu aj na tom, že kôň sa zdvihol. Ako ste si užili jeho premiéru v súke na dostihoch? Dobrý, je to šikovný koník, čekal jsem to horší, v zatáčkách jsme měli trošku problémy, ale zvládli jsme to oba dva a přežili jsme. Doufám, že trenér bude spokojen a já určitě jsem spokojený. Toľko David Dobrovoľný v súke Top Secret J, stáňa Plejada Stable Zlaté Cedržanice.